Na slunči. Spolu až do smrti. Drama. Ten Maximilian, veď na neho už čakám. 3. Ahoj. Ahoj. Ahoj, braček. Už koľko som ťa nevidela. Ani ja teba, musím ti niečo povedať. A čo také? Mám jednu kamarátku, volá sa Zajnet a nemôže mať deti. Môže... To mi je ľúto. Jej muž je neplný, nemôže mať deti, ale... Čo? Proste jej muž nemôže mať deti, proste viem, že je to doplaču, ale prosím ťa, braček, vyspí sa s ňou. Nepoznáš ju ešte, prosím ťa. Vyspí sa s ňou. A ty potom na to môžeš zadať, nemôžem to robiť. Proste ja viem, že má slúbené si detné. Pochop ju, nemôže mať deti. To ma veľmi mrzí. Nechcem od teba nič, potrebujem to. Aby si, je smutná. Prosím ťa, urobíš to Ešte pre si mňa. porozmýšľam. Urobíš to pre mňa? Porozmýšľam nad tým. Dobre. Zavolám jej. Zavolám jej. Ahoj moja. Ahoj. Prišla si už z kostola. Asi teraz, áno. Musím ti niečo povedať. Hovorila som s mojím bratom, chápeš, že je teraz rozrušený, nevie čo, počuť si, ale pochop, on to nemôže urobiť. Veď má slúbenicu, Defne. A čo ja to žiadam? Viem, ale veď si smutná. To nech ja si najdem na hradnú matku. Dobre, kedy sa stretneme? Zajtra o večer tak. Dobre, čakám ťa, maj sa. Ahoj. Ahoj, babko. Ahoj. Musím ti niečo povedať. Ale čo sa stalo? Povedz mi rýchlo, už som netočkala. Poď. Stalo sa to, Čo? že moja sestra ma požiadala, aby som sa prespal s jednou ženou. Čože? Ja som to nechcel, ale prečo to robíš? Jej, vážno, nemôže mať svoje vlastné detko. Ja to nechcem robiť, ale musím, lebo moja mama je vážne chora, potrebujem nejaké prachy. Nie. Odpusti sa, tak ti povedala. Idem za toho kretena. Čo? Čo si požiadala od neho? Ty vieš, že ty si neplodný. No ale čo? Nemôžem mať iného muža chlapca. A vieš čo? Ja chcem mať dieťa i naručiť. A potom jak budeme žiť, keď ty budeš mať iného muža, dieťatko a potom jak... Ale viac. Pani Zajnet, Prosím. chceli ste odo mňa niečo. Toto je váš muž? Áno. Počula som, že nemôže mať detsko. Áno, on je neplodný. Ako si mi to mohla káriť? Mrzí ma to viac než teba. Neviem, čo som to chcela urobiť.
prosím ťa, odpust mi to. Na kolena ťa prosím, odpust mi to, brače. To ja by som mal od teba odpustenie. Prepáč. Nie! Ale ja to urobím, lebo potrebujem peniaze na našu mamu. Musím to urobiť. Musím. Dáme len dýchalo. Ja to píšem, Buď ticho. Chceš mať svoje decko? Nemám taký pocit, že to je moje dieťa. Tak ako si to môžeš mysliť? Však veď naše je to decko, my sme spolu spali, čo si ty myslíš? Ale nie, ja som ťa videla, jak ideš s tým chlapcom hore. Čo si ty myslíš? Že žiješ žiadnemu chlapcu. Prečo teraz plačeš? Prečo plačeš? Však to nie je moje detko. Už idem. Kde je ten Amodor? Aha, tu je. Prosím? Ste to vy, pani Marina? Áno. Som sestrička Jaglová. Vaša mama zomrela. Čo? Je mi to ľúto, úprimnú sústrať, ale už sa nedalo nič pre ňu robiť. A čo bude s ňou? Čo bude s mojím bratom? Dobre, ďakujem. Sestrička, stalo sa niečo? Ani sa nepýtaj. Čo sa stalo? Sestrička, povedz. Sestrička. Mama spáchala samovraždu. Nie. Nie. Mami, bratok, budeme na ulici. Ven. Tak zejme. Árať minúma. Ja nechcem žiť! A kto sa to mohlo stať? To kvôli tomu chlapovi, kvôli tomu Ertanovi, kvôli neho sa žalila moja mama. Ja musím skočiť podákom. Pašli. Koniec prvej časti.